Iba rolovaním nohy nevyriešiš plantárnu facilitídu. Tu je čo ti uniká. Zobudíš sa, spravíš prvý krok a máš pocit, ako by ti niekto pichol nôž zo spodu chodidla. Roluješ to, naťahuješ, ale bolesť sa stále vracia. Lenže plantárna facilitída nie je o tuhosti, ale o slabosti chodidla. Plantárna fascia je preťažená, keď svaly okolo nej, chodidlo, lítka a stabilizátory palca nerobia svoju prácu. A tu väčšina ľudí robí chybu. Rolovanie síce krátkodobo uľaví, ale neposilňuje a nemení spôsob, ako noha pracuje. Tu máš jednoduchý postup, ktorý môžeš začať robiť už dnes. Výpony na špičky zaťažujú fasciu. Skracovanie chodidla aktivuje hlboké stabilizátory. Naberanie uteráka pomáha budovať klenbu. Tieto cviky ti dajú silu, nie len krátkodobú úľavu. A to je kľúčové pre dlhodobé odstránenie bolesti a prevenciu ďalších problémov, ktoré vznikajú zo slabej nohy. Ulož si to a sleduj pre tretiu časť.